Ľudia, cítili ste to aj vy? Cítili ste to aj vy? Ja som v živote, mám 34 rokov, v živote som nezažila zemetrasenie. Som z Humenného. Kto ešte ďalšie pocitil? Pane Bože. Pondelok 9. októbra zasiahlo východ Slovenska zemetrasenie. Na základe predbežných informácií sa odhaduje, že zemetrasenie bude mať magnitúdu 4,5. Ako informoval portál aktuality.sk, bolo 20:23 s epicentrom severne od Vranova nad Topľou. Otrasy hlásili aj v Humennom, Trebišove, Bardejove, Prešove, Poprade a dokonca aj v Kežmarku. Zemetrasenie na Domaši vytrhlo loď zo suchého doku. Lode sa mali voľne plaviť po Domaši. Na miesto mieria hasiči. Prostredníctvom príspevku na sociálnych sieťach o tom informoval web Domaša City Dobrá.